A už idú štvrtý dostih tohto popoludnia ceny Allianz slovenskej poisťovne 22. ceny Arvy Listet na 1800 metrov pre trojočné kobily. Tojana s jokejom Jaromlínkom smeruje na špicu, za ňou držaná Jordána a Jan Havlík, tretia Daratal Ayam, za ktorou sa vyváža na vonkajšie stope Nidara, vyvezená Nonhalema, piatá, vedľa nej Leipersi, Sonata a Sunshine of Gracie. Vedúca Tojana sa odputáva o zhruba 2 dĺžky od ostatných. Tojana, ktorá finišovala tretia v cene trojročný kobíl, aj v jarnej cene kobíl na začiatku protiaľej roviny má pomerne dosť priestoru. Druhá aktuálne Jordana, členka tej známej Y rodiny z Hřebčína na Pajedla, založenej Yokohamou. Na tretej pozícii Daratal Ayam, štvrtá česká klasická víťazka Nidara, za ňou tam striehne pri bariére dobre Vendula Korečková, sedle Leipersi, vedľa ní Nonhalema a ani Sonata tam nestráca výraznejší priestor na svoje hlavné súperky. Posledná zatiaľ Sunshine of Gracie, ale s minimálnym mankom na ostatné kobily. Na konci protiaľej roviny je to stále dvojica Tojana a Jordana, ktorá je vpredu, ale Daratal Ayam a hlavne Leipersi sa posúva. Víťazka jarnej ceny kobíl teraz posúrená na štvrtú pozíciu. Nidara piatá, stráca pomerne veľa dĺžok na špicu a dostávajú sa pred ňu teraz aj ostatné súperky a Nonhalema pole uzatvára. 400 metrov pred cieľom je to už Leipersi. Leipersi sa posúva dopredu a Jordana a pri bariére stále Tojana. Leipersi útočí na Tojanu, zvonku príde Speed Nidary, Daratal Ayam a tiež aj Jordány, ale Leipersi si beží pre ďalšie suverénne víťazstvo. Leipersi, Tojana, zvonku prichádza neskoro Speed Nidary. Leipersi a Vendula Korečková zvíťazajú v 22. cene Arvy, je to tak. Leipersi isto, na druhom mieste Nidara, tretia Tojana a ďalej Sonata.